som Jenny a mám pre vás pár noviniek. Má 15... 3, 4, Jenny, vidím, že sa trápiš. Potrebujem pauzu. A určite lepšie plány... Zostaneš posteli, dobre? Prečo? Vyzeráš hrozne. Ale ja mám tréning a krízu. Ako ju čakajú? Je v nemocnici, má leukémiu, ale uzdraví sa. Jenny, musí byť teraz veľmi statočná, vieš? Ty si tá, čo stále trčí na izbe. To je moje indiánske meno. Ale ani múry nemocnice jej nevezmú nárok. Jenny to možno pomáha, ale celé to nemôže mať šťastný koniec. Na prvú lásku. Nemôžem. Zober ten strojček a ohol mi vlasy. A chuť žiť. No to je sve výhody. Na oddelení sme nikdy nemali vši. Trpezlivosť ešte nikoho nezabila. Nový seriál Jenny už od 1. marca na Jojke.